Svedkom mnohých uzdravení bol aj Giovanni Gigliosi, veľmi známy rozhlasový novinár, ktorý bol priateľom a spolupracovníkom Pátra Pia. Niekoľko rokov potom, ako som spoznal Pátra Pia, vážne ochorela moja matka. Vyrozprával mi Gigliosi. Nechal som ju vyšetriť najlepšími odborníkmi a medzi nimi bol aj profesor Valdoni, ktorý jej diagnostikoval nádor a rozhodol sa ju operovať. Okamžite som išiel za Pátrom Piom, aby som sa ho opýtal, či sa matka má dať operovať alebo nie. Tvoja matka nemá nejaký nádor, odpovedal mi. Túto vetu som nečakal. Čo teraz robiť? Poradil som sa aj s profesorom Gasparinim. Požiadali sme Valdoniho, aby znova vyšetril moju matku. Profesor súhlasil a po nádore už nebolo ani stopy. Gigliosi mi vyrozprával aj o výnimočnej udalosti, o ktorej sa dozvedel od doktora Sanguinettiho, lekára a jedného z najcennejších spolupracovníkov Pátra Pia. Dodal, že doktor Sanguinetti bol pri tej udalosti osobne prítomný. Raz prišla do San Giovanni Rotondo žena s plateným uzlíkom, vošla do kostola a postavila sa do radu k ďalším ženám, ktoré čakali na spoveď. Keď prišiel rad na ňu, rozviazala pred patrom uzlík a začala plakať. Šatke bolo zavinuté asi 6-mesačné dieťa. Bolo mŕtve. Žena sa vydala do San Giovanni Rotondo s chorým synčekom, ale ten cestou zomrel. Zúfala žena, ktorá však mala obrovskú vieru, ho ukryla do uzlíka a pokračovala v ceste. Doktor Sanguinetti mi hovoril, že keby dala dieťa do uzlíka živé, určite by sa tam udusilo. Keď ho tam teda žena ukázala Pátrovi Piovi, bolo už isto mŕtve. Zatiaľ, čo žena v zúfalstve narikala, Páter zobral toto malé telo do rúk a chvíľu sa modlil. Potom sa obrátil k matke a povedal: prečo toľko nariekaš? Nevidíš, že tvoj syn spí? Tá biedna žena sa pozrela na chlapčeka a videla, že spokojne oddychuje.